Hurá! Odkiaľ ideš? No si niečo. Čo sa robil? V tej stanici. Tam si. Kde si? Na tej stanici. Prečo? Kde máš spať? Čiže my na koničkoch. Na koničku. Jak my. My spíme na koničkoch. Čo to máš? Vodu, obyčajnú vodu. Nehambíš sa? Potoku. To je zle. To zabíja ľudí. No. Z potoku. Víno mení? Víno. Keby bolo, už mu dám. Čo záš, cigarety? No, cigaretu som to. A my sme nefajčiari. My si chodíme opekať. Hurá! Hurá, pekne. Vidíš to? Počkaj, teba musí mať zblízka kamera. Mám ťa! Dobre, a teraz? Áno čo? Hurá! Hurá! Hovedačky! Hojdačky, koníky, húpačky. Koník cvávaj! Cvávaj, cvávaj! Po veľkom! Čo ti je zima? No. Čo ti je zima? My robíme dokument, víš? Dokument. My chodíme po lesoch a hľadáme takým, čo je zima. No? Čo ti je zima? Hľadáme tým, čo je zima. Čak je leto. Ostam je. Osta? Cvávaj! Čo doteraz si spal na stanici? Práve preto. Povedz mi meno do tvojej kamery. Jozef. Druhý. Kreči. A čo robíš v lese? Povedz mi, prezrať mi. Jej meno je Valka. Ja som vás požiadal od cigaretu. A ne, že my natáčame dokument, vážne. No. Čo robíš v lese? Trase sa. Náš les. Okrem Je toho, pôvod. čo robíš. No. Prezrať. Prezrať, čo robíš v lese? Prezrať nám, čo robíš v lese. Lesný muž. Si lesný muž? Yeti. Yeti. Jozef, Jozef. No. prezrať nám, čo robíš v lese. Čo robíš v lese? Bol som pre vodu. Pre vodu. A voda je dobrá. Jas. A prečo sa traseš? Chcel som cigaretu. A teraz nám, vieš čo bude najlepšie? No. Údej teraz, že na kráľovej holi. Jozef. Neblbíte, No, chlapi. na strom zelený. Jo. Na kráľovej holi stojí strom zelený. A ideme. Vrma naklonený. Vrma naklonený. Jozef, Jozef, tancuj. nebuď hajzel. Už máš vodu, ty kokos, No, tancuj. máš vodu z potoka. A teraz všetci. Keby som mal cigaretu, tak potom... Na kráľo. Keď na cigaret, keď toto udreš, dám ti 5 cigaret. No. Na kráľovej hori stojí strom zelený. Vrma naklonený tej slovenskej zemi. Dobre je, Jozef. Ďalej. YouTube brat. YouTube brat. Tak nemáte jednu cigaretu, ja chlapi. Mohla mi No, nepáčime. to je to. Ale Ale môžeš nám zaspievať. Už je Tam? YouTube. Už si na YouTube.